Vážená pani poslankyňa, vážené predsedníctvo, milé dámy a páni, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne pozdravila a zaželala vám príjemné popoludne. Chcem sa pýtať, viem, že tento mikrofón trošku huší a neviem, ktorý teda použiť. Budete ma počuť aj takto v tomto mikrofóne? Ale dvinuj ho treba. Dobre, tak sa podsím ma trošku ďalej, ak ste ma počuli. Je to v poriadku? Áno. Áno. V prvom rade som sa chcela poďakovať pani poslankyni pani doktorke Ritonskej za to, že ma oslovila a pozvala na toto podujatie, čo si nesmierne vážim. Jej prvý zámer bol taký, aby som dala trošku štatistiky, aby to bolo praktické. A potom sme spolu komunikovali, pretože v oblasti mobbingu nemám praktické výstupy, ale napokon ten výstup sa nebude o štatistike iba, ale budú tam určité čísla, ale bude to skôr pohľad na podstatu a prejavy psychického prenasledovania a zároveň sa pokúsim dať aj taký komplexnejší pohľad na túto problematiku z pohľadu psychológie, sociálnej komunikácie. Pôjde o faktory, ktoré do značnej miery ovplyvňujú, ako sa obeť dokáže psychickým prenasledovaním vyrovnať a aké to môže mať na obeť dôsledky. Bežnou záťažou pracovných kolektivov je názorová nezhoda, ktorá môže vyústiť do otvorenej konfrontácie či dlhodobejších konfliktov. Avšak takou extrémnou psychickou záťažou je neskôr mobbing, ghosting, psychický teror a prenasledovanie, ktoré už čiastočne boli naznačené. Šikanovanie ako formu násilia, ktorá využíva fyzickú a psychickú silu na ovplyvňovanie jedinca, ktorý sa nevie, nemôže alebo nechce brániť, môžeme zadefinovať v takých troch dimenziách. Prvá dimenzia sa týka patologického správania. Ide o správanie, ktoré narúša spoločenské konvencie normy, ale môže vytvoriť aj základ alebo skutkovú podstatu trestného činu, ako to už bolo tiež naznačené. Agresor môže využívať fyzickú silu s použitím zbrane, môže využívať rôzne formy devalvácie, či už je to verbálna agresia, môže to byť zastrašovanie, používanie manipulatívnych techník, zraňovanie, zosmiešňovanie a ďalšie. Druhou takou rovinou je závislosť. Ide o závislosť vzťahu medzi agresorom a obeťou, keď agresor sa snaží svojím správaním prekryť nedostatky alebo strach, ktorý prežíva a paradoxne ho vyvoláva u obete. Základom tejto závislosti je asymetria vo vzťahu, keď je veľmi silný agresor a veľmi slabá obeť. Agresor v tomto vzťahu tým, že ovplyvňuje obeť, má pocit moci nadriadenosti, zvyšuje sa jeho sebavedomie, prežíva slasť a svoju činnosť potom ďalej ešte znásobuje. Môžeme sa stretnúť aj s tým, že obeť sa stáva závislou na agresorovi, čo je takým typickým príznakom štokholmský syndrom, keď obeť dokonca prejavuje lásku voči prieziteľovi. Ide o vzťah, ktorý napríklad môže vyznívať ako vzťah normálny, ale je tam prítomná taká skrytá agresia a častokrát je to vzťah nadriadený a podriadený. Treťou dimenziou je porucha vzťahov, ktorá sa dotýka celej skupiny a členovia skupiny sa potom podieľajú rovnako na šikanovaní. Táto porucha vzťahov sa môže pohybovať od bežného vylúčenia, teda od ostrakizmu až totalite šikanovania. Obeťou sa stáva osoba, ktorá je premiéntom, preto lebo je predmetom závistí, ale môže to byť aj slabší jedinec či obetný baránok. Psychické prenasledovanie má teda častokrát skrytú formu a rôzne falsifikované a veľmi také zložité a možno málo predvídateľné prejavy. V každom prípade je však výraznou deformáciou v medziludských vzťahoch a poruchou komunikácie. K základným charakteristikám môžeme zaradiť zámernosť, úmysel obeť poškodiť, frustrovať, ponížiť a podobne. Spolu bolo spomínané trvanie v čase. Toto trvanie je minimálne pol roka a vyskytuje sa jedenkrát týždenne. Zjavná je asymetria vzťahov, už spomínaný silný agresor, slabá obeť, alebo fyzická versus psychická sila a následky. Tieto následky sa môžu týkať zmien v telesnom psychickom stave, ale potom aj psychické a psychosomatické následky, o ktorých poviem neskôr. Psychické prenasledovanie sa môže vyskytovať v každom kolektíve. Príčiny
psychického prenasledovania môžeme hľadať v následujúcich oblastiach. Je to jednak stres z pretaženia alebo zo zlej organizácie práce. V takomto prípade vedúci častokrát prideľuje úlohy bez toho, aby premyslel, či je možné objemovo túto úlohu zvládnuť. Príčinou môže byť tlak nadriadeného, alebo snaha zapáčiť sa, alebo rozdielný prístup a k jednotlivým zamestnancom, možno obava z toho, že na presahuje podriadenie a iné. Druhou príčinou je málo práce alebo práca je monotónna. V takomto prípade sa vytvára priestor istej zábavy na úkor iných, keď sa obeť stáva predmetom ohovárania, šírenia plebiek a podobne. Kvalita riadenia sa týka skôr takého autokratického štýlu vedenia organizácie, čo môže byť podmienené tým, že vedúci nemá dostatok kvalifikácií pre riadenie, alebo môže ísť o nedostatok skúseností či iné prehľady. Nezamestnanosť už bola spomínaná, je to jeden z faktorov, ktorý vytvára priestor, aby sme istým spôsobom pôsobili na zamestnancov pod hrozbou vylúčenia z práce, pod hrozbou prepustenia. V takomto prípade vzniká v organizácii veľmi napätá pracovná atmosféra, ktorú charakterizuje obava, strach, napätie, frustrácia. A častokrát sa stáva, že zamestnanci sa uchyľujú aj takým nečestným praktikám. A poslednou skupinou príčin psychického prenasledovania je pracovné prostredie. V tomto smere je skôr o otázku prostredníckých vzdialeností, ohrozenie teritoriality, keď jedinec to vníma veľmi citlivo a stúpa jeho agresivita voči okoliu. Takým spúšťacím mechanizmom psychického prenasledovania je vždy konflikt. Môže ísť o konflikt, ktorý je banálny alebo má charakter náhody. V každom kolektíve sa vyskytuje osoba, ktorá môže byť menej obľúbená a stáva sa vlastným terčom ponižovania, zraňovania, ohovárania a podobne. A ak nik sa za to osobne postaví alebo sa osoba nebráni sama, tak útok a agresia sa zvyšuje. Takáto osoba sa stala častokrát aj uvoľňovaním alebo terčom uvoľňovania napätia zo strany iných pracovníkov, zvlášť vtedy, ak v skupine vzniká napätie v dôsledku napríklad neplnenia pracovných úloh alebo výskytu iných problémov. Myslím si, že dnes sa už spomínalo aj to, že okrem jednej osoby, ktorá túto agresiu voči obeti prezentuje, sa k osobe pripájajú aj ďalší a vytvára sa určitá skupina. A keďže ostatní členovia sa obávajú napríklad straty zamestnania, tak pasívne preberajú alebo prijímajú nepísané normy agresorov. A napokon sa mobbing stáva normálnym správaním v danej skupine alebo organizácii. Prejavy psychického prenasledovania môžeme nájsť v určitých oblastiach alebo kategóriách. Prvá kategória sa týka devalvácie v komunikácii, keď sa znemožňuje obeti prejav. Má to rôzne podoby, napríklad neumožní sa osoba, aby sa vyjadrila. Častokrát je tam intrúzia, teda skákanie do reči. Častokrát môžeme vidieť devalváciu aj v neverbálnych prejavoch, ako je proxemická vzdialenosť, ako je posturika, ako je gestika, ako sú zraňujúce pohľady a podobne. A dokonca sa môžeme stretnúť aj s tým, že ten rozhovor sa okamžite preruší, alebo sa zatvoria dvere a obeť sa nemôže zúčastniť rokovania, alebo sa obeť vyzdraví po škálach zatiaľ vonku a problém, ktorý sa týka danej osoby, sa rieši bez jej účasti. Druhá kategória prejavu je viazaná na izoláciu člena kolektívu, teda obeti, teda autorné vzťahy. Môže sa to prejaviť napríklad tým, že nadriadenie prestane s obeťou komunikovať, alebo je zakázané komunikovať kolegom s danou obeťou. Dokonca tam môže byť u spolupracovníkov vôbec strach komunikovať s niekým, pretože sa obávam, ako zareaguje nadriadenie. A takou sofistikovanou formou je preradenie pracovníka do vzdialenejších častí od ostatných členov. Čiže istá taká aj priestorová izolácia, ktorá môže potom ísť k tomu, že jedinec je v priebehu pracovnej doby sám nekomunikuje, môže to zvyšovať jeho
zraniteľnosť, znižuje sa jeho sebavedomie, obáva sa potom vystúpiť, čiže môže to prerásť až do sociálnej fóbie. Tretia kategória prejavov sa vzťahuje útok na povesť, úctu či rešpekt jedinca. Môže mať opäť rôzne prejavy, šírenie klebie alebo len poznámok. Môže to byť zosmiešňovaním tým, že sa napodobňuje určitý spôsob alebo prejav obete. Častokrát môžu byť poznámky zvlášť zo strany nadriadeného, či jedinec je psychicky zdravý, či to nie je psychická porucha. Akýkoľvek jeho prejav sa môže vnímať ako prejav psychickej poruchy. Môže byť napádanie jeho politického náboženského presvedčenia, znevažovanie jeho práce, výsledkov, spochybňovanie a ďalšie. Do štvrtej kategórie patria útoky zamerané na pracovný život a prácu, čo môže charakterizovať napríklad neprideľovanie úloh alebo znemožňovanie obetí pracovať, zúčastňovať sa riešenia problémov, alebo sú to nezmyselné úlohy, ktoré sú zbytočné alebo nedosahujú schopnosti jedinca. Naopak prideľovanie výraznejších úloh, ťažších, náročnejších, s cieľom dokázať, že obeť na to nemá. Strácanie dokumentov, falšovanie alebo ukradnutie duchovného bohatstva a podobne. Posledná kategória sa týka útoku na zdravie jedinca, kde môže ísť o fyzické násilie, aby si to obeť zapamätala, telesné zneužívanie, až dospieť alebo prerast sexuálne obťažovanie. Nie je možné jednoznačne povedať, kto je obeťou násilia. Môže byť každý z nás obeťou násilia, môžu byť aj muži, aj ženy. Sú však určité faktory, ktoré možno zvyšujú tú možnosť, aby sa jedinec stal obeťou násilia, a to je taká inakosť. Môžu to byť noví, slabší jedinci, môžu to byť aj tí, ktorí sa veľmi angažujú a stávajú sa predmetom závisti. Môžu to byť tí, ktorí pracujú v organizácii, ako keby pracovali pre seba, čiže je tam istá profesionálna hrdosť. Môžu to byť tí, ktorí sa snažia podporovať práva iných, hájiť ich dôstojnosť, alebo tí, ktorí odmietajú zúčastňovať sa šírenia klebiet, čiže takej nezdravej skupinovej dynamiky. Páchateľom môže byť osoba, ktorá je v kolektíve aj obľúbená. A z hľadiska toho, ako sa podielajú na agresii, môžeme hovoriť o strojcoch. To sú tí, ktorí agresiu iniciujú, potom sú to náhodní páchatelia, ktorí boli prítomní pri konflikte náhodnom a zúčastňujú sa, a napokon spoluúčastníci, bez ktorých nie je možná vôbec agresia či šikana na pracovisku, pretože práve oni, či už aktívne alebo pasívne podporujú agresorov. Tento slajd približuje niektoré stratégie, ktoré využíva nadriadený voči podriadenému. Psychologická taktika spočíva v tom, že jedinci sa dávajú veľmi ťažké náročné úlohy, ale zároveň sú nezmyselné. Malé požiadavky ide o úlohu, ktorá je pod úroveň schopností zamestnávateľa. Predné požiadavky som spomínala, že sú to také, ktoré prevyšujú schopnosti jedinca, ale len s cieľom dokázať, že na to nemá. Trvalá kontrola je tých najzákladnejších činností, ktoré dokáže jedinec urobiť bez tej kontroly. Obliečťovanie kompetencií. Robí ste určitú činnosť a zrazu vám ju nadriadený zoberie a priradí ju bez vysvetlenia niekomu inému. Prekvapujúce útoky spočívajú v tom, že bez vašej účasti sa riešia určité problémy, ktoré vy máte zastriešiť alebo za ktoré zodpovedáte. Izoláciu som spomenula, metóda Achillovej pety spočíva v tom, že sa prideľujú obeti úlohy práve v tej najzraniteľnejšej oblasti. A rovnako som hovorila už aj o náražkách na psychický stav. Ženy sa značujú tým, že v komunikácii skôr hovoria o svojich emóciách, hovoria v súvetiach, kdežto muži majú taký racionálnejší pohľad na problém, čo sa potom premieta aj v typických ženských metódach prenasledovania a v typických mužských metódach. Čo sa týka ženských, je to skôr diskriminovanie, šírenie klebiet, kritika a ďalšie. Muži skôr ignorujú kolegu. Miesto argumentácie skôr hovoria o vyhrávkach alebo poukazujú na slabé stránky. Sú cynickí.
Dôsledky psychického prenasledovania môžeme vidieť v rodinnej spoločnosti, čo má predovšetkým ekonomický dopad. Je to inak tým, že sa skrátka pracovná sila, mnoho ľudí má zdravotné problémy a je práce neschopný. Má to dopad aj na kolektív príslušného zariadenia alebo organizácie, pretože sa zhoršuje psychosociálna klíma. Častá je fluktuácia zamestnancov, nie sú dostatočne motivovaní, ale na druhej strane je potrebné zvyšovať náklady na ich produktivitu práce. A obeťou násilia je nesporne jedinec, ktorého sa to bezprostredne dotýka. A práve to psychické prenasledovanie sa môže prejaviť v zmenách telesného psychického stavu, ale aj v psychických následkoch a psychosomatických následkoch. Pokiaľ ide o psychické následky, ja by som ich možno kategorizovala, takže sa môžu z hľadiska psychológie dotýkať jednotlivých kognitívnych procesov, ako je pozornosť a zhoršená koncentrácia, alebo neschopnosť konštruktívne riešiť určité problémy. Môže to byť otázka nálady, ako sú depresívne nálady alebo depresia, spochybňovanie, znižovanie sebakoncepcie a podobne. A v krajnom prípade to môže viesť až úzkostným stavom, dlhotrvajúcim a suicidálnym myšlienkam. Ďalej si môžete všimnúť psychosomatické následky, ktorým som sa chcela trošku viac venovať z pohľadu psychosomatickej medicíny. A možno len doplním, že to, či sa prejavia následky alebo symptómy mobbingu, závisí od toho, aký je druh psychického teroru, to znamená aj z hľadiska charakteru, ale aj z hľadiska intenzity alebo kvantity. Aké sú osobnostné charakteristiky obete a zároveň aj finančná situácia. Ak je jedinec obeť zdrojom, živiteľom rodiny, zrejme bude veľmi dlho zvažovať, či o svojom mobbingu hovoriť bude alebo nie. Psychosomatická choroba je ochorenie, na vzniku, rozvoju a priebehu sa do značnej miery podielajú psychosociálne faktory. Aby sme mohli vôbec zadefinovať, že ide o psychosomatické ochorenie, musí byť splnená jedna z nasledujúcich alternatív alebo dôkazov. Prvá sa týka toho, že príčinou ochorenia musí byť, alebo je určitá psychologicky významná udalosť alebo určitá črta osobnosti jedinca. Druhý atribút, ktorý by mal byť splnený, je, že priebeh ochorenia závisí od psychologických faktorov, ktoré sa podieľajú na vzniku ochorenia a základný klinický príznak musí mať istú prepojenosť opäť s psychologickým faktorom, ktorý sa na ochorení podieľal. A štvrtý atribút hovorí o tom, že príznaky môžu byť neprimerane intenzívne alebo ich dĺžka môže byť neprimeraná. Jeden z týchto atribútov alebo jedna z týchto podielov by mala splniť vlastne základ toho, aby sme mohli hovoriť o psychosomatickej chorobe. V súčasnosti sa nedá jednoznačne povedať, že toto ochorenie je psychosomatické a toto nie je. Mnohé ochorenia môžu byť somatické a tam sa podieľa vznik, alebo teda na vzniku sa podieľajú rôzne faktory ako genetická predispozícia a ďalšie. A niektoré ochorenia môžu byť psychosomatické. Na tomto slide si môžete všimnúť prehľad ochorení z hľadiska systémov, ktoré do skupiny psychosomatických ochorení patria, či už je to kardiológia, alebo poruchy príjmu potravy a ďalšie. Nebudem to čítať, zrejme ste si to prešli. Ja som povedala, že tu štatistika nebude. Toto je možno len taký prehľad, ktorý hovorí o zdravotných ťažkostiach mobbingu v rámci Európskej únie. Môžete si všimnúť, že čísla smerom od Veľkej Británie k Taliansku sa znižujú, čo je aj v istej korelácii z hľadiska výskytu kardiovaskulárnych ochorení. Rovnako na vzniku, alebo teda mobbing sa môže podieľať aj na suicidálnych tendenciách. Situácia vo Švédsku hovorí o tom, že môže to byť až 10 až 20%. V krajinách, kde sa pozornosť výskumu v tejto oblasti nevenuje, tak sa asi nedá voči týmto, alebo teda použiť iné tvrdenia, pokiaľ výstupy konkrétne nemáme. Zároveň som chcela poukázať ešte na jednu vec, keďže som hovorila o psychosomatických ochoreniach, tak chcem dať do pozornosti medzinárodnú klasifikáciu chorôb MKH-10, ktorá je aktuálna, ktorú sa pracuje. A ja som sa snažila pozrieť, čo v tej MKH-10 môžeme nájsť, čo by tak trošku súviselo s problémami jedincov na pracoviskách a
A je tam teda kategória Z73, ktorá o tom hovorí a ktorá bližšie potom špecifikuje syndrom vyhorenia, zdôrazňovanie osobnostných listov. Ide predovšetkým o osobnosť zo správaní typu A, k tomu sa trošku dostane neskôr. Ďalej je to stres neklasifikovaný inde a porucha prispôsobovania. Ďalším takým negatívnym javom, okrem toho, čo tu spomínam, je aj syndrom vyhorenia. Vzniká situácia, v ktorej sú pre jedinca emočne veľmi náročné a v nasledujúcom slajde si môžete všimnúť prehľad príznakov syndromu vyhorenia v telesnej, psychickej a sociálnej oblasti. A ja som sa snažila teda farebne odlišiť tou čiernou, čo je také spoločné pre mobbing a pre syndrom vyhorenia. Môžete si všimnúť, že aj pri syndrome vyhorenia pacient často prežíval jedinec, nemusí pacient, jedinec prežíva strach, úzkosť, sú depresívnu náladu. Je tam znížená koncentrácia pozornosti. V telesných alebo v oblasti telesných príznakov sú všetky tie prejavy, ktoré sa týkajú psychosomatických ochorení, ktoré ste mali možnosť vidieť na predchádzajúcom slajde. Ja som povedal, že konkrétne sa výskumné činnosti v oblasti mobbingu nevenujem. Chcem len prezentovať niektoré výstupy, ktoré som realizovala a ktoré sa týkali práve syndromu vyhorenia. Snažili sme sa zistiť, či aké súvisia teda s výkonom profesie a s vplyvom pracovného prostredia. Snažili sme sa zistiť, či je rozdiel vo výskyte syndromu vyhorenia u lekárov z hľadiska ich pôsobenia. Zvolili sme dve pracoviská, interné oddelenia a chirurgické pracoviská, pretože sme predpokladali, že možno ten chirurgický spôsob liečby môže byť pre lekárov stresujúcejší, náročnejší, ale výstupy, ktoré môžete si všimnúť v tých troch oblastiach, v emocionálnom vyčerpaní, v depersonalizácii či v osobnom uspokojení, neboli štatisticky signifikantné, ktoré by jednoznačne hovorili o tom, že chirurgický spôsob liečby sa môže vyššou mierou podieľať na syndrome vyhorenia. Toto je druhá štúdia, ktorá si všimla týchto prejavy u sestier a môžete si všimnúť zastúpenie negatívnych faktorov pracovného prostredia, ktoré sú opäť tak trošku spoločné s prejavy pri mobbingu. Sú označené v tomto prípade modrou. Je to nedocenenie práce nad riadením, príliš veľká kontrola, zlé medziludské vzťahy či nevyhovujúce pracovné podmienky. V tejto tabulke som sa snažila naznačiť jednotlivé fázy syndromu vyhorenia, z hľadiska toho, ako to prezentovali sestry v rámci celého Slovenska. 24,2% sestier neuvádzalo prítomnosť syndromu vyhorenia. Stagnácia je vlastne taká tá tretia fáza syndromu vyhorenia, prežívanie napätia a zvyku práce je štvrtá a prežívanie sklamania únavy je skôr tá druhá fáza frustrácie. Čiže opäť si tam môžeme všimnúť, že tam bolo to výraznejšie zastupuje skôr tej štvrtej a piatej fázy syndromu vyhorenia. Ja som povedala, že v svojom vystúpení dáme niečo, čo je viac psychologické, nie iba právne alebo sociologické. Chcem vás upozorniť na zdroje, ktoré môžu ovplyvniť, ako sa obeť dokáže s prenasledovaním vyrovnávať. Tým zdrojom môžeme zaradiť vnútorné, vonkajšie a situačné charakteristiky. Vnútorné zdroje sú jednak biologické premeny, ktoré sú dané napríklad genetickou predispozíciou. Je to napríklad otázka temperamentu. Temperament je vrodená vlastnosť. A cholerik sa v priebehu svojho života nezmení na melancholika, ale sebavýchovu môže ovplyvniť prejavy svojho správania. Osobnostným premením alebo aspektom môžeme zaradiť jednak charakteristiky osobnosti, ako je frustračná tolerancia, odolnosť a ďalšie, samotný životný štýl, ale aj predpoklady pre vykonávanie určitej práce. Ak dovolíte, neviem, či ešte prístor mám, pani doktorka, rada by som sa ešte upriamila na niektoré osobnostné charakteristiky, ktoré môžu do značnej miery ovplyvniť, prečo daná obeť sa stáva, alebo jedine sa stáva obeťou, alebo sa stáva agresorom. Ide o typológiu psychologa Junga, ktorý pri posudzovaní osobností zvolil 3 polarity. A na základe týchto polarít rozlišuje extroverziu, introverziu, labilitu a stabilitu.
Neskôr Bristolova pridala ešte ďalší aspekt pri posudzovaní, tak vlastne nám vzniká 16 kombinácií osobnostných charakteristík, ktoré sa podieľajú na tom, ako sa s záťažou budeme vyrovnávať. Je niekto extrovertný a citový, alebo je mysliteľský typ, alebo je introvert. Ďalšia typológia je amerických kardiológov Friedmana a Rostomana, ktorí urobili určité závery na základe analýzy pozorovania rozhovoru a dotazníka u 3500 respondentov, ktorí boli v manažerských pozíciách a podľa tejto analýzy hovoria o type osobnosti A. Pre túto osobnosť sú typické charakteristické znaky, nebudem ich čítať, možno len poviem to, čo je také dôležitejšie, a to je prežívanie hostility alebo agresia, nesúctivosť k okoliu. Práve u tejto skupiny sa zistil vyšší predpoklad pre kardiovaskulárne ochorenia. Druhú skupinu, ktorú definovali, bola osobnosť typu B, ktorá sa vyznačovala skôr kooperatívnosťou, bola schopná dosahovať vysoké výkony, spolupracovať a podobne. Neskôr tam zaradili aj zmysel pre humor a podobne. Táto skupina ľudí sa s určitým prejavom prenasledovania dokáže vyrovnávať viac. Neskôr sa charakterizovala osobnosť typu C, ktorá sa vyznačovala tým, že jedinec bol viac prispôsobivý, menej hovoril o hostilite, potláčal svoje emócie. V poslednom období sa definuje osobnosť typu D, ktorá má opäť takú vyššiu súvislosť s vznikom kardiovaskulárnych ochorení. Vyznačuje sa skôr obmedzovaním kontaktov, zle znáša pôsobenie tlaku a ďalšie. Významnou osobnostnou charakteristikou je hardiness, teda nezdolnosť. Jedným z autorov, ktorý sa venoval otázkam príčin a zdrojov zdravia, bol Antonovský, ktorý hovoril o tom, že to, či sme a zostávame zdraví, závisí od našich osobnostných charakteristík a od životného štýlu. Poukážeme teda na túto jednu časť, a to je otázka nezdolnosti. Keď jedinec všetky zmeny, ktoré ho stretávajú aj závažné alebo náročné, vníma ako výzvu, je zaujatý aktivitami, ktoré prinášajú prospech iným a má pocit osobnej kontroly nad svojím životom. Ak osobnosť má túto vlastnosť, ľahšie sa vyrovnáva potom aj s akoukoľvek záťažou, ktorá ho v živote stretáva. Aké máme prostriedky boja proti mobbingu na pracovisku? Je veľmi dôležité, aby sa mobbing vnímal ako vážny problém, aby sa neprehliadal. Na základe predpokladov pre kvalifikáciu by mal byť vedúci pracovník schopný u svojich zamestnancov rozlíšiť istú typológiu pre možnosť obete alebo agresora a aby sa vedel orientovať v sociálnych vzťahoch, v rámci štruktúry kolektívu a podobne. Je dobré, ak v organizácii existuje tzv. Nulová tolerancia akejkoľvek aj verbálnej agresii a ak nielen vedúci pracovník, ale aj ostatní členovia sa zúčastňujú na vzdelávaní, rozvoji svojich sociálnych zručností. Dovoľte mi na záver prezentácie ešte premietnúť, aká by mohla byť pomoc obeti mobbingu alebo šikanovania alebo psychického prenasledovania. Rozdielala som to do dvoch častí, keď ešte sú šance a keď šance nie sú. Povedala som, že takým spúšťackým mechanizmom prenasledovania je konflikt. Čiže vždy je dôležité ten konflikt analyzovať. Snažiť sa zistiť, čo je príčinou. Ak som príčinou ja, prehodnotiť a možno prijať aj seba kritiku, ale vedieť sa na druhej strane možno aj ohradiť. Neriešiť problém sám, ale snažiť sa tento problém riešiť s niekým, kto je nezainteresovaný. Môže to byť rodina a je veľmi dôležité z takého psychologického hľadiska vyhýbať sa vnútorným dialogom. Keď sa rozprávam sám so sebou, tak častokrát si nahrávam a to moje napätie, tá moja úzkosť sa iba zvýrazňuje. V prípade, keď už nie je šanca, tak bolo by dobré možno zvážiť výpoveď a nechať tomu korektný priebeh. Je však dobré vždy sa snažiť hľadať pomoc u odborníkov, právnu radu a podobne. Čiže nikdy to neodkladať,
začať včas. Nemyslieť si, že situácia sa vyrieši sama od seba. Riešiť situáciu nezainteresovanou, ak nie je agresorom nadriadený, tak je dobré osloviť nadriadeného, ktorý môže toto prenasledovanie zastaviť. Je dobré, ak v organizácii je jednoznačne zadefinovaná antimobbingová dohoda, ktorá obsahuje aj sankcie pri porušovaní tejto dohody. V prípade, že pociťujem isté prenasledovanie zo strany kolegu, tak je dobré si to ujasniť s ním priamo a podieľať sa na tréningoch asertivity, nenásilnej komunikácie alebo možno valintovských skupín a podobne. Ak je agresorom šéf, je dobré prísť za ním a snažiť sa o otvorený rozhovor, naznačiť, že sa nesnažíme ho prerušiť a že rešpektujeme jeho pozíciu, pretože tým prejavom prenasledovania môže byť práve strach nadriadeného z toho, že ho prevažujete v niečom. A ak sa nám to nepodarí, tak je na mieste si položiť niekoľko otázok, či vôbec tá práca mi za to stojí a aký mám hodnotový rebríček. Či si vážim viac svoje zdravie ako prácu, alebo či sa snažím naďalej zotrvávať a dokazovať si, že na to mám. A ukončila by som svoju prezentáciu, je tam ešte jeden slajd, ale ten už myslím, že bol spomenutý, alebo informácie z neho. Vždy je dobré vyhľadať odbornú pomoc. Či už je to psychológ alebo psychiatr. Ja si myslím, že v našich podmienkach ešte stále máme akýsi blok, keď máme náročnú situáciu sa s niekým porozprávať. Kto je na to odborník? Kto možno správne vedeným rozhovorom alebo psychoterapiou umožní agráciu, čiže uvoľnenie napätia. Kto vám možno podá iný pohľad na problém, ktorý prežívate alebo ktorý prežívame. Čiže nedá sa osloviť psychologa, psychiatra, neznamená to stigmatizáciu. A tento posledný slajd približuje prehľad pravidiel. Spomínali to už moji predrečníci, otázka informovanosti, otázka vlastnej práce na sebe, snaha riešiť problémy, vypracovať určité pravidlá správania na pracovisku, v rámci teda etických kódexov, vnútropodnikových predpisov a podobne. Možno som prekročila čas, za čo sa ospravedlňujem a v každom prípade vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pani docentke. Ako sme ju počuli, tak čaká nás veľa práce na Slovensku. Ešte bude to musieť niekoho začať, tak ako to urobili ostatné krajiny Európskej únie. A teraz by som odovzdala slovo pani Luciane Trubašovej.